Vítajte v ďalšej časti nášho magazínu. Dnes si povieme niečo z kategórie dobrých rad. Tentokrát to bude upgrade objektívu značky Nikon. Veľa z vás pri kúpe zrkadlovky Nikon po nejakom čase, keď sa udomacnia s touto značkou, s objektívmi, tak sa dostanú do stavu, kedy zistia, že potrebujú niečo viacej. Ten štandardný objektív, ktorý z pravidla sa k zrkadlovkám Nikon dodáva, napríklad veľmi bežná 18-55, po nejakom čase prestane byť tým pravým orechovým a každý z vás chce vyskúšať niečo nové. Či už je to zameriavať sa na portréty, prípadne na reportáže, nejaký wildlife alebo nejaké eventové fotografie, prípadne šport. A na každé tieto účely samozrejme potom potrebné tú techniku aj upgradeovať. Dnes si teda povieme niečo viac k tejto téme. Značka Nikon má vo svojom portfóliu veľké množstvo objektívov. Samozrejme, niektoré sú z profesionálnej rady, niektoré sú naozaj tie základiaky. A niečo si poviem k každej kategórii, či už to budú nejaké štandardné zoomy, pevné skla alebo nejaké teleobjektívy. Poďme sa teda pozrieť na prvú sadu objektívov a to sú nejaké tie štandardné zoomy, ktoré má Nikon v portfóliu. Z pravidla k zrkadlovkám nižších tried dostanete 18-55, ktorú tu momentálne vystavenú ako samostatnú nemáme, ale máme tu vystavené setové objektívy dlhších rozsahov, ako je napríklad táto 18-105, ktorá patrí k jedným z najobľúbenejších základných setových objektívov s dlhším ohniskovým rozsahom. Jej svetelnosť je 3,5-5,6, ohnisková vzdialenosť 18-105 mm, čo na menších APS-C snímačoch, ku ktorým je samozrejme tento objektív určený vďaka označeniu DX, predstavuje veľmi univerzálny objektív, či už na reportáže, či už na nejakú turistiku, rodinné oslavy. V podstate je to taký objektív, ktorý je veľmi univerzálny pre všetky možné využitia. Je to staršie konštrukcie objektív, napriek tomu ja si myslím, že dokonca aj v mojej brašni sa ešte stále nachádza ako nejaká záloha v prípade, keby vypadli iné objektívy. Tento objektív je staršie konštrukcie, napriek tomu aj na novších zrkadlovkách s vyšším rozlišením tento objektív podáva veľmi, veľmi obstojné výkony. V ruke držím teraz druhý objektív z veľmi podobnej, teda z identickej kategórie ako 18-105. Jedná sa o objektív Nikkor 18-140 so svetelnosťou 3,5-5,6. Tento objektív je novšia konštrukcia ako staré 18-105, má identickú svetelnosť. Tiež je rovnako určený pre zrkadlovky Nikon s malým snímačom APS-C, lebo má označenie DX. Oproti 18-105 je už podľa rozsahu vidno, že má dlhšiu ohniskovú vzdialenosť. Pre tých, ktorí snívate o nejakých väčších priblíženiach objektov, ktoré fotografujete, tak tento objektív na začiatok je podľa mňa úplne ideálnou voľbou. Turistické foto, rodinné oslavy, podobné situácie. Je to nižšia svetelnosť ako tá 18-105. V podstate nie sú to profesionálne objektívy, ale sú podľa mňa svojou kvalitou sú na začiatok úplne postačujúce. Dobre, to by boli úplne základy. Teraz si zoberiem objektív Nikkor 2485 so svetelnosťou 3,5-4,5. Tento objektív, ako vidíte, nie je označený DX, to znamená, tento objektív je už určený aj pre plnoformatové Nikkor zrkadlovky FX-kové. Tento objektív je v portfóliu Nikon už nejaký ten piatok, bol pred pár rokmi aktualizovaný na túto novšiu verziu. Samozrejme, tento objektív je so stabilizáciou, je to vidieť ako VR-ko, máte tu aj ten prepínač. Tento objektív je novej optickej konštrukcie, produkuje na svoje rozmery a na svoju triedu, do ktorej sa tento objektív kategorizuje, produkuje viac než nadštandardné zábery. A pokiaľ upgradujete objektív, či už z 18-55, prípadne aj z týchto 18-105 alebo 18-140 a chcete kvalitnejší výstup, bez ohľadu na to, že stratíte nejaký ten milimeter na ohniskovej vzdialenosti, tento objektív je skvelou voľbou pre vás na začiatok. Je veľa profesionálnych fotografov, ktorí tento objektív majú bez ohľadu na účel, ho majú vždy v brašni a používajú ho ako záložný objektív.
Vďaka svojej 3,5 svetelnosti na kratšom ohnisku a 4,5 na dlhšom, samozrejme nie je to 2,8 profesionálny objektív. Napriek tomu je tento objektív veľmi často používaný u profesionálov ako záložný objektív a majú ho každý deň vo svojej brašni. Keby čokoľvek sa udialo, majú záložný objektív, na ktorý sa vedia spoľahnúť aj vďaka výstupu, aj vďaka svojej konštrukcii. Toľko by som povedal k tým základným svetovým zoomom. Poďme sa ďalej ale pozrieť aj na pevné ohniska, ktoré sú veľmi, veľmi dobrým doplnením a z niektorých týchto objektívov, ktoré tu sú, si dovolím tvrdiť, že sú naozaj povinnou výbavou každého fotografa, či už začínajúceho, alebo pokročilého, alebo profesionála. Poďme teda postupne k jednotlivým ohniskám. Ja vám dnes ukážem v podstate dve úplne najzákladnejšie ohniska, ktoré sa používajú. Sú to 35 mm a 50 mm objektívy. V obidvoch prípadoch tu mám pre vás nachystané obidva modely. Poďme sa pozrieť na prvý. Je to Nikkor 35 mm 1,8 clona DX. Tento objektív sme pred nejakým časom spoločne si recenzovali a ukazovali. Tento objektív je určený pre APS-C zrkadlovky Nikon, práve preto, že je označený ako DX. Je to veľmi obľúbený. Náklady na tento objektív sú naozaj smiešné oproti tomu, čo tento objektív dokáže. Aj s novými zrkadlovkami je výstup, ktorý tento objektív produkuje, veľmi, veľmi dobrý. A myslím si, že toto by mal byť naozaj objektív pri APS-C zrkadlovkách s malým snímačom. By to mal byť objektív, ktorý by mal byť hneď po kúpe zrkadlovky so setovým objektívom okamžite kupovať túto 35-ku. Je to veľmi, veľmi dobrá voľba. Reportáže, portréty, prípadne situácie s nižšou svetelnosťou vo vnútri rodinné oslavy, tento objektív 100% využijete. Keď sa pozrieme na druhú 35-ku v portfóliu Nikonu, to je konkrétne 35 1/4 so svetelnosťou 1:4. Ako vidíte, tie objektívy sú diametrálne odlišné. 35-ka DX-ová je naozaj malilinkatý, lahučký. 35-ka 1:4 so zlatým prúžkom je profesionálny objektív, určený primárne pre zrkadlovky s veľkým snímačom FX-ové. Ako vidieť, je tu aj N-kové označenie, čiže je to nanokrystal code, je to naozaj profesionálny objektív. Táto 35-ka je naozaj dielo v tejto kategórii. Samozrejme, náklady na tento objektív sú ďaleko vyššie ako na tú jednoduchšiu 35-ku. V prípade, ak chcete úplne super výstup pri 35 mm, odporúčam tento objektív, je naozaj úžasný a teším sa, keď budem mať pár príležitostí tento objektív vyskúšať v ateliéri a naozaj sa na to veľmi teším. To by boli tie základy. Poďme sa pozrieť teraz na 50 mm ohnisko, ktoré takisto, či už na malom snímači, alebo na full frame, plnoformátovom, predstavuje takisto jeden z tých základov. Máme tu dva objektívy konkrétne, obidva sú novej konštrukcie, 51.8 a 51.4. Objektívy sú približne rovnako veľké, napriek tomu ich svetelnosť 1:4 je vyššia a tento objektív je ďaleko, nechcem by som naozaj úplne kvalitnejší, ale ďaleko lepšie konštrukcie. Je tam viacej skla, je mohutnejší a podľa mňa aj častejšie obľúbený. Na druhú stranu, vďaka svojej cene 1,8 v tejto kategórii asi bude vyhrávať viacej. Ja osobne nemám túto novú verziu, používam starú verziu objektívu. Táto 50-ka prišla trošku neskôr. Prečo tieto dva objektívy prečo 50 mm by mal byť vo vašej brašni? 50 mm, či už na full frame alebo na APS-C snímači. Na APS-C snímači z toho máte nejaký 77,5 mm, čo je v podstate na úrovni portrétneho objektívu. S týmito 1,8 objektívmi na malom snímači dokážete vyprodukovať neskutočne krásne portréty, ktoré sú kontrastné a vďaka svetelnosti 1,8 dosiahnete úplne krásny bokeh, odrezanie pozadia od objektu na fotografii, pekne krémové pozadie. Dokážete sa hrať s hĺbkou ostrosti pri tej 1,8 clone. Naozaj 35-ka a 50-ka sú dva objektívy, ktoré by ihneď po kúpení zrkadlovky mali ísť do vašej brašny. Či už ste začiatočník alebo pokročilý fotograf. Toľko k týmto pevným objektívom a teraz sa poďme pozrieť na zoomové objektívy vyššej kategórie, prípadne telezoomy. V prvom rade tu máme veľmi obľúbenú
profesionálnu 2470. Táto konkrétna je v novom vyhotovení VR, čiže so stabilizáciou. Podľa zlatého prúžku, opätovne ako pri tej pevnej 35-ke, sa tento objektív radí do profesionálnej rady objektívov so svetelnosťou konkrétne 2.8 konštantne. Tento objektív je naozaj povinnou výbavou každého reportážneho, prípadne profesionálneho fotografa. Táto nová verzia zo sebou priniesla do tejto kategórie stabilizáciu. Predošlá verzia stabilizáciu nemala. Negatívom, na čo boli zase všetci zvyknutí v profesionálnej rade, u tohto objektívu 82 mm priemer objektívu, čo samozrejme nás nutí kupovať si nové UV-čkové filtre, prípadne polarizáky. Tento objektív nepatrí k lacným objektívom, je to profesionálna rada. Pokiaľ chcete konštantnú svetelnosť 2.8, ísť do naozaj ťažkých svetelných podmienok, fotiť na 1,4 sekundy z ruky so stabilizáciou pri 24 mm alebo pri 70 mm. V takomto prípade odporúčam tento objektív. Je to objektív, ktorý vás nesklame a ktorý jednak aj vďaka svojej konštrukcie, jednak vďaka svojmu výstupu, ktorý má, je naozaj profesionálnou radou a nebude nikdy pre vás sklamaním. Jeho dvojičkou v profesionálnej rade objektívov Nikkor je štandardná a veľmi obľúbená 70-200 so svetelnosťou 2.8. Pred nejakým časom bola predstavená novšia verzia tohto objektívu, ktorú zatiaľ ešte nemáme, ale táto staršia verzia so stabilizáciou systému druhej verzie VR2 je takisto, tak ako 2470, povinnou výbavou každého profesionálneho fotografa. Nie je to lacné, zase nie je to lacný objektív, je to profesionálna rada. Pokiaľ chcete maximálnu spoľahlivosť, konštantnú svetelnosť 2.8, oplatí sa na tento objektív nejaký ten čas prišetriť peniaze a investovať. Je to povinná výbava každého reportážneho a športového fotografa. Jeho ostrenie tohto objektívu je naozaj neuveriteľne rýchle. Ako náhle zamierim na objekt, namačknem spúšť, okamžite zaostrené, úplne bez výnimky, maximálna spokojnosť z mojej strany. K tejto drahšej verzii Nikon pred nejakým časom, pred nejakými rokmi predstavila lacnejšiu verziu. Konkrétne sa pozrime na objektív 70-200 so svetelnosťou f4. Ako je vidieť, tieto dva objektívy, napriek tomu, že sú obidva rovnako rozsahom zoomu, tak tieto dva objektívy sú diametrálne odlišné veľkosťou a môžem povedať, že aj hmotnosťou. Profesionálna 70-200 je proste ťažké profesionálne sklo. Táto druhá 70-200 konštantnej svetelnosti f4 je o dosť menšia, jednak aj kratší, jednak aj priemerom a hmotnosťou nehovoriac. Pokiaľ nemáte budget na to, aby ste zainvestovali do tohto drahého krasavca, tak táto 70-200 f4 aj svojim optickým výstupom, aj svojimi parametrami, aj keď má nižšiu svetelnosť, pri novších zrkadlovkách, ktoré dokážu produkovať veľmi kvalitné zábery aj na vyšších ISO citlivostiach, tento objektív môže pre vás znamenať veľmi, veľmi dobrého spoločníka na reportáže aj na športovú fotografiu. Ostriaci motorček a systém stabilizácie, ktorý obsahuje tento objektív, sú v podstate identické s 2.8 verziou objektívu. Jediným negatívom k tomuto objektívu sa nepredáva statívová obímka. Tu si musíte zaobstarať samostatne. K tejto drahšej verzii je dodávaná štandardne. Tu, pokiaľ by ste išli fotiť napríklad nejaký šport, kde by ste potrebovali dlhšie časy a stabilizácia by vám nestačila, obímku využijete či už na monopode alebo na statíve. Ja osobne používam tú objímku jedine s monopodom, aj to iba za situácie, keď potrebujem trošku uľaviť si rukám, lebo je ťažký. OK. To by boli štandardné zoomy. No, Nikon pred nejakým časom predstavil celkom zaujímavý telezoom veľkého rozsahu 200-500 mm. Je to konkrétne
Je to konkrétne tento objektív. Ako vidíte, je to objektív, ktorý je veľkého rozsahu. Jednak je aj dosť veľký a ťažký. Je to Nikon 200-500 mm so svetelnosťou 5-6. Je to konštantná svetelnosť. Komu je tento objektív určený? Všetkým tým, ktorí sa chcú venovať nejakej wildlife fotografii, čiže fotografovanie divokej prírody, vtáctva. Podľa mňa je tento objektív úžasný, môže byť úžasným spoločníkom. Radi sa do tej strednej kategórie objektívov Nikon, nie je to profesionálna rada, nemáme tu ten zlatý prúžok. Na druhú stranu, vďaka stabilizácii a niektorým ďalším ovládacím prvkom môže byť tento objektív veľmi obľúbený a v prípade, keď potrebujete fotografovať naozaj vzdialené subjekty, hlavne by som povedal, že na divokú prírodu, na tú wildlife fotografiu, tak tento objektív môže byť veľmi, veľmi dobrou voľbou. Ja osobne som tento objektív videl fotografovať aj šport, konkrétne hokej, a bol som celkom prekvapený, že aj napriek tej nižšej svetelnosti 5-6 v kombinácii s modernejšou zrkadlovkou tento objektív produkoval veľmi pekné zábery a myslím si, že je veľmi, veľmi dobrou alternatívou k drahším sklám ako 200-400 alebo pevným sklám 300-400 mm. OK. Poviem ešte pár viet k dvom objektívom, ktoré sú staršie konštrukcie. Konkrétne Nikkor 50 mm AF-D a Nikkor 24 mm takisto AF-D. Sú to objektívy, ktoré sú na trhu už nejaký ten piatok, respektíve niekoľko rokov. Nikkor tieto objektívy napriek tomu stále produkuje. Prečo? 50-ka AF-Dčková verzia, tento objektív dokážete zohnať ani nie za 100 eur. Je to objektív, ktorý je na trhu takmer 20 rokov, možno aj dlhšie. Oproti novším verziám, ak si všimnete, naozaj malinký, lahučký. Na začiatok, pokiaľ máte zrkadlovku, ktorá v sebe má ostriací motorček, čiže zrkadlovky D90, 7000, 7100, 7200, D500 a podobné, prípadne fullframeové, tento objektív môže byť veľmi, veľmi dobrou alternatívou v prípade, ak nemáte dostatok peňazí na novšie objektívy. Čo sa týka pevnej 24-ky, je to jeden z najlepších širokouhlých objektívov značky Nikon s pevnou konštantnou svetelnosťou 2.8. Ja tento objektív konkrétne veľmi často využívam na street fotografii, pretože vďaka jeho malej konštrukcii a relatívne rýchlemu ostreniu, čo ma teda prekvapilo, je veľmi, veľmi dobrou voľbou, je ľahký a v kombinácii s malou zrkadlovkou, napríklad s D90-kou, je toto veľmi, veľmi dobrou voľbou na street fotografu do mesta. Dobre, verím, že som vám trošku osvetlil situáciu ohľadne upgradeu objektívu. Samozrejme, tých objektívov v Nikon portfóliu je veľké množstvo. Nebudem spomínať úplne všetky, je to podľa mňa zbytočné. Na začiatok, pokiaľ chcete upgradeovať z tých svetových objektívov, ktoré štandardne dostávate, ktoré sa štandardne dodávajú s telami Nikon, tak tieto objektívy, ktoré sme si dnes ukázali, sú podľa mňa úplne skvelé, bo na začiatok. Neskôr, samozrejme, môžete siahnuť aj po kvalitnejších sklách, ako je 85-1.4, prípadne mikro 105 mm 1.8. Na druhú stranu, vždy je potrebné sa zamerať na to, čo chcem fotografovať a podľa toho si vyberať techniku. OK, to by bolo na dnes všetko a teším sa pri ďalších epizódach nášho magazínu z kategórie Dobré rady.